Spoločnosť s vedením kraja rokovala za posledné 2 mesiace už dvakrát. Župa je poskytla všetky technické informácie pre výber miesta podnikania. Orientuje ju najmä na priemyselné parky v kraji. Prešovský samosprávny kraj disponuje 10 priemyselnými parkami v rôznych častiach kraja. Ideálne bolo, aby naozaj zamestnali čím väčšie množstvo ľudí. Po rokovaniach s krajom je zatiaľ zrejme len to, že čínsky investor by pravdepodobne začal podnikať najprv v drevospracujúcom priemysle. Čo by vyrábal a kde by spustil výrobu, zatiaľ nechcel konkretizovať. Ideálne by bolo, keby postavili v každom jednom regióne svoju fabriku Spiš, Šariš, Zemplín. Samozrejme, nemôžeme ich nútiť, oni postupne mapujú a vypracovajú si svoje analýzy. Rezort hospodárstva neeviduje žiadosť spomínanej spoločnosti o poskytnutie investičnej pomoci. Na Slovensku sa už čínske spoločnosti etablovali. Na Slovensku v súčasnosti pôsobí 17 čínskych spoločností, medzi nimi aj známi výrobcovia elektroniky a mobilných telefónov. V Prešovskom kraji spracovávajú drevo napríklad firmy v Sabinove či Vranove nad Topľou, kde je tradícia takejto výroby. Zároveň tieto mestá sú v okresoch, ktoré vláda zadefinovala ako najmenej rozvinuté. Či čínsky investor nadviaže práve na túto skutočnosť, kraj zatiaľ nepotvrdil. Diana Murdziková, RTVS.